Takže povieme si niečo, ako vznikli kajúcnici vo Válkovej vražde a čo tam robí Ďurka a Lipšic. Prednedávnom 25.7.23 som uverejnil článok, kde píšem, že Harman prezradil viac ako chcel o vyšetrovateľovi Ďurkovi a vražde Ernesta Válka. Teraz sa na to pozrieme troška takto. Vtedy som tam napísal, že čakal som posledného, ako budúci politici a mainstream, ale hlavne alternatíva a rôzneho aktéri budú reagovať na vyjadrenie štyroch zločincov v bielých košeliach. Všetci rozprávali všelijaké teórie, blablabla. Áno, som rád, že nie sú v uniformách, ale to nie je podstatné. Takže podstatný moment tej tlačovej konferencie nastal, keď je Hamran hovoril o Ďurkovi, ktorý sa údajne pričinil o vyšetrovanie dvoch zločincov a vrahov v rôznych prípadoch, ktorí sa neskôr vyskytli údajne aj vo vražde Ernesta Válka. Pripomeňme si, že títo dva zločinci mali dostať doživotné tresty za iné zločiny, ktoré tiež jednu inú vraždu tam spomína na tlačovke Hamran a tá sa stala ešte pred Válkom, čiže už ich policajti mali, už nepotrebovali s nimi robiť žiadne dohody o vine a treste a podobné hlúposti. Stačilo, už toto bolo proste vybavené, takže zbytočne sa tam s nimi na niečom dohadovali. Trebalo len preukázať, že sa teda zúčastnili aj pri vražde Válka, čo zrejme však ale nebude pravda. Pripomeňme, že mali dostať doživotné tresty za iné zločiny, kde jednej z obetí odstrelili hlavu brokovnicou. Obidvoch údajne vyšetroval práve Ďurka. Údajne vyšetroval aj ich lúpeže z minulosti, takže ich dobre poznal, vedel, čo im môže ponúknuť, aké benefity na to, aby nedostali do živote za tie iné zločiny, ale aby na seba zobrali vraždu Ernesta Válka. Jeden z nich začal vypovedať po tom, čo mu policajti oznámili, a konkrétne to bol vyšetrovateľ Ďurka, že práve ten druhý upravil odpaľovacie zariadenie na granáte, ktorý mu predtým dal. Toto netvrdím ja, to je súčasť toho spisu a bude o tom hovoriť v najbližšom videu, čo teraz si pustíme za chvíľu, práve Daniel Lipšic. Vyšetrovateľia mu tvrdili, že odpaľovacie zariadenie bolo nastavené tak, aby pri odistení granátu došlo k výbuchu a zabilo ho. Touto rozprávkou títo vyšetrovateľia podľa všetkého vyšetrovateľ Ďurka nahovoril jedného z páchateľov, aby vzal vraždu na seba, aby tak usvedčil svojho komplica, že práve on strieľal na Válka. Takže Ďurka už v roku 2011-2012, alebo keď sa to vyšetrovalo, už vtedy bol schopný s Lipšicom zosnovať takúto vec. Lipšic už bol vtedy advokát, takže to muselo byť po tom, čo zrazil toho človeka. Hej. Aby rozprávke nebolo tak rýchlo koniec, tak si pripomeňme, že tento páchateľ, obeť a zároveň udavač si vybral za svojho obhajcu pána Lipšica. Tu je však podstatné povedať to, že Lipšica si nevybral on sám, ale odporúčil mu ho práve Ďurka. Takže tandem Ďurka a Lipšic nefunguje len posledné 3,5 roka. Ešte k tomu všetkému si treba uvedomiť, že rovnaký modus operandi, keď páchatelia najzávažnejšej trestnej činnosti, ktorým hrozia vysoké tresty, zrazu svedčia v tých medializovaných prípadoch, dokonca berú na seba vinu za spolupáchateľstvo vymenou za nižšie tresty, presne ak títo. Tam už je jeden z nich odsudený, ten, čo svedčí proti Klinka, čo svedčí proti Radičovi, tak ten už dostal 8 rokov, ten je odsudený, ten druhý je vylúčený na samostatné konanie za vraždu, čo asi vyzerá, že ani sa nebude nikdy mu dokázaná. Takže dokonca nižšie tresty, ako dostal pestovateľ marihuany, ktorý vyrábal tie mastičky, čo mu ešte zobrali, myslím, že nejaké nehnuteľnosti. Takže keď vraždíte a lúpite, tak to dostanete za 6, alebo za 8, alebo koľko dostal. Ak nám tento spôsob vyšetrovania, priznávania sa a udávania vo veľkých kauzach pripomína politické kauzy posledného 3,5 roka, tak sa nemýlite, vnímate to celkom správne.
to, že sa tu už zjavuje Lipšic s Ďurkom, vás tiež vôbec nemusí prekvapiť a dokonca by vás to malo utvrdiť, že ich spolupráca nie je len spolupráca posledných troch rokov na medializovaných kauzach, ale má dlhoročné korene v zakrývaní zločinov. Na záver chcem poďakovať osobe Hamran, že nám všetkým takto ukázala, pripomenula, aké hlboké a historické sú vzťahy Lipšica a Ďurku pre zakrývanie najzávažnejších zločinov. Ten, kto sleduje moju prácu už dlhšie, vie, že niekoľko rokov upozorňujem na vyšetrovanie vraždy Kuciaka aj Ernesta Válka. Skutočnými vrahmi Kuciaka nie sú tí, ktorí dnes sedia v base, ale tak ani tí, ktorí sú odsúdení za vraždu Válka, nie sú vrahmi. Prepojenie na Lipšica ako upratovačku sú nespochybniteľné. Teraz neviem, jak by som to jednoduchšie ukázal, jak týmto článkom a tými videami, ktoré teraz si pustíme. Je len otázkou času, kedy sa podarí preukázať tieto zločiny, ak bude teda, jak sa hovorí, že politická vôľa, alebo keď nie je politická vôľa, tak sa nič takéto nemôže vyšetriť. Takže všetky tieto zločiny sa raz musia vyšetriť, čo sa dejú aj na NAKE, na úrade špeciálnej prokuratúry a vlastne všetky riadi Daniel Lipšic a nie tak, jak si ľudia myslia, že tamto riadi Spíšiak a tam Hamra. Nie, to všetko riadi Lipšic. Spíšiak je s ním zviazaný ešte z jeho kauzy zrazenie človeka, kedy údajne pomáha likvidovať kamerové záznamy v Poluse, aby teda sa nedalo preukázať, kde pán Lipšic vtedy pil, ale to je iný príbeh. No, čo ďalej k tomu dodať? Slovenský štát je v súčasnosti v rukách Lipšica. Vyzerá to, že aj mnoho rokov predtým a bezpečnostné zložky, najmä NAKA, úrad špeciálnej prokuratúry, priamo pod kontrolou Lipšica. Áno, tú políciu si kontroloval cez Spíšiaka, Spíšiak riadil Hamrana, či jak sa volal. No, pozrieme si teraz toto video, aby sme to nenaťahovali, kde sa toto vraví, jakú úlohu vo vražde, vo vyšetrovaní vraždy Válka, ak zahral práve pán Ďurka. To je 30 na 32. minúte. Spolupracovník, kolegov z prezídia policajného zboru. Ak ho niekto pozná, tak v tomto prostredí pána Ďurku poznajú. A pre mňa je zarážajúce, že kľudne sa od pána ministra jednu otázku smerujúce k tomu, kto je pán Ďurka. To je pán Ďurka a prečo je toxický z pohľadu generálnej prokuratúry alebo dozorujúceho prokurátora, prečo je vlastne obvinený, čoho sa dopustil, čo také pozitívne spravil pre policajný zbor alebo pre našich spoluobčanov, že dostal takú dôveru kariérne postúpiť, alebo pán Ďurka to vnímal tak, že pre nie je to kariérny postup. Keď sa na mňa obrátili z inšpekcie, že by mali záujem pána Ďurku, bol som nešťastný, spýtal som sa pána riaditeľa Národnej kriminálnej agentúry, či s tým prestupom súhlasí. Povedal, že ak niekto, pán Ďurka si to určite zaslúži. Poviem vám, kto je pán Ďurka, len aby vedela naša spoločnosť, že kto je pán Ďurka, lebo veľakrát sa jeho meno omielalo a len v tom negatívnom kontexte, tak myslím, že najvyšší čas, aby ste vedeli, kto je pán Ďurka. Pán Ďurka okrem iného rozpracoval pána Maka. Vďaka tomu, že rozpracoval pána Maka, dnes existuje vôbec prípad očistec. Okrem toho sa na tom podielal pán Čulila, ďalší zločinec podľa niektorých politicky exponovaných osôb. Pán Ďurka objasnil lúpežné prepadnutie všeobecnej úverovej pobočie všeobecných úverových bank. To boli tí, ktorí lúpili v tých maskách Schwarzeneggera a tak ďalej. Neskôr sa tieto osoby usvedčili ako páchatelia lúpežného prepadnutia u bývalého právnika Válka. Jedna osoba je právoplatne odsúdená za lúpežné prepadnutie u Válka, druhá je obžalovaná z vraždy u pána Válka. To znamená, na tom sa podielal tiež pán Ďurka. V súvislosti s týmto prípadom a týmito dvomi páchateľmi objasnil ďalšiu vraždu, ktorú spáchali títo dvaja páchatelia predtým. Je tam právoplatný rozsudok. Pán Ďurka rozpracoval sám najsilnejšiu zločineckú mafiánsku skupinu v podmienkach Slovenskej republiky, Takáčovcov.
Pán Ďurka stíhal pána špeciálneho prokurátora Kováčika, tam vám nemusím hovoriť, ako to dopadlo. Dopadlo to tak, že... Dobre. Myslím si, že toto stačí vedieť o Ďurkovi, že teda ktorý je sa nachádzal priamo zo v tejto veci. Ale čo je podstatné, vyjadrenie pána samotného advokáta k dohode o vine a treste pána Klinku. A teraz počúvajte veľmi dobré príbeh o granáte, ktorý si vymysleli vyšetrovateľia na čele s Ďurkom, aby tak nahovorili na vypovedanie jedného proti druhému u týchto dvoch lúpežníkov. Takže teraz počúvajte. Na základe toho, že bola urobená expertíza granátu, ktorý mal pri sebe pri lúpeži v Kremnici, a táto expertíza preukázala, že bolo manipulované spojisko granátu, inými slovami, že granát, pokiaľ by ho použil, by mu vybuchol v rukách a jeho by usmrtil. Tým pádom, keďže vedel, od koho ten granát má, tak nadobudol obavu, podľa mojej mienky pomerne reálnu obavu, že jeho komplic, obvinený Radič, sa ho snaží ako nepohodlného svedka zbaviť. Druhý dôvod samozrejme, že bol, aby dostal nižší trest pre lúpež v Kremnici, tak začal vypovedať alebo zvažoval vypovedanie vo veci vraždy Ernesta Válka. Následne došlo k akejsi nedohode, nedorozumeniu, pri ktorom som ja nebol prítomný, kde sa rozhodol, že ukončiť svoju spoluprácu a ďalšiu spoluprácu podmienil tým, že prevezmem jeho obhajobu. Ja som sa kvôli tomu s ním stretol, stretol som sa aj s rodinou Ernesta Válka a nakoniec som sa rozhodol obhajobu prevziať práve preto, aby tento prípad bol objasnený, pretože išlo o mimoriadne traumatizujúci prípad, kauzu, vraždu. V tom granáte bolo už konanie v Pezinku na okresnom súde, pán Radič bol oslobodený, teraz sme sa dozvedeli, že ani prokurátor voči tomuto rozhodnutiu prvostupňového súdu nepodal sťažnosť, to znamená, že toto rozhodnutie je právoplatné. Čo na to hovoríte? Ja čo ten sa prípad nepodarilo preukázať v podstate, nepoznám, že to mal od pána Radiča? V trestnom Radiča. Konaní samozrejme, že je prezumpcia neviny a dôkazné bremeno znáša prokurátor. Čiže pokiaľ súd nepreukáže mimo rozumnú pochybnosť, že konkrétny človek nejaký trestný čin spáchal, tak musí byť oslobodený. Tak to proste je. Tak je nastavené dôkazné bremeno. To neznamená, že keď je oslobodzujúci rozsudok, že ten človek to aj reálne nespáchal. Jednoducho to znamená, že nie je dostatok dôkazov, aby bola uznaná jeho vina. No, tuto sme mohli vidieť priamo Dánovú výpoveď a popísanie situácie vymysleného s granátom. Čo je však podstatné, že teda sa nám tam zjavuje tento Ďurka. A teraz si môžeme vypočuť to, čo ešte v roku 2019 povedala ex-manželka doktora Válka. A to potvrdzuje aj tú našu verziu, že toto sú len podhodení kajúcnici, ktorí to nikdy nespáchali. A myslím, ja som nikdy nevidel ten spis, som nemal tú možnosť, aj keby som ho rád videl. Ale všimnite si, že z Válkovho spisu neuniklo absolútne nič. Aj keď tam bol Lipšic advokát, ale neuniklo absolútne nič. Nič ako pri Kováčikovi a neviem, všetkých týchto politicky exponovaných kauzach posledných troch rokov. Čiže tu neuniklo nič, tu sa nikomu nehodilo, aby sa o niečom vedelo. Takže nech sa páči. Bolo v rozpore s jeho pôsobením v licenčnej rade. Môžeme sa vrátiť aj k tomu, čo ste povedala, že ste študovali spis vraždy vášho pána manžela. Áno. Tak chcem sa opýtať, aký máte dneska názor na to, čo hovoria dôkazná situácia, čo ste sa v spise dozvedeli na motív vraždy a tej dôvodu celého? Priznám sa, že ešte som to nepreštudovala úplne celé. Preštudovala som si hlavne výpovede Klinku a Radiča. A som z toho dosť zhrozená, pretože výpovede tých dvoch sa absolútne v ničom nezhodujú. Oni sa nezhodujú ani v tom, v ktorými dverami vošli. Či samozrejme obvinujú jeden druhého,
nezhodujú sa v tom, kde dopadlo telo. Jeden hovorí, že dopadol na chrbát, druhý, že dopadol na brucho. Niekedy mám z toho až taký pocit, keby tam ani vôbec neboli. Dokonca tvrdia, že zaznel iba jeden výstrel, v tomto sa zhodujú. A čo som si prečítala znalecký posudok, tak ten tvrdí, že tie výstrely museli byť aspoň dva, pretože tá dráha tej strely to nemohla urobiť len jedna nábojnica. Veríte tomu, že majú orgány činné v trestnom konaní v rukách ľudí, ktorí zavraždili vášho manžela? Ja osobne si myslím, že nie. Ja si stále myslím, že buď teda, mne to prípada tak, ako to buď zobrali na seba, alebo tam bol ešte niekto iný. Povedané priamo a na rovinu. Po tých rokoch dnes, podľa vás? To netuším motivom. A veríte tomu, že to bola naozaj žena lúpeš? Že oni tam išli lúpiť? Nie, tomu takisto neverím, pretože ostala tam peňaženka, veď keď som sa pýtala vyšetrovateľov, že ako je to možné, že teda keď idem lúpiť a z toho istého kufríka zmizla zbraň a nezmizla peňaženka, kde tá hodnota tej peňaženky bola vyššia ako tá zbraň, keby ju teda niekde predávali na černom trhu, tak mi to nedáva absolútne žiadnu logiku. Na tom by vyšetrovateľia povedali, že však oni sa ako zlakli a že utekali preč. Ale ja keď sa zlaknem, tak nebudem predsa s mŕtvým telom manipulovať, nebudem logicky rozmýšľať, aby ho nebolo vidieť z ulice, tak ho nebudem ho ťahať za nohy, za roh, aby ho nebolo vidieť. A budem si tam ešte prezerať jeho kufrík a niečo hľadať. Jeden z nich dokonca tvrdil, že oni mali typa. To nebolo vyšetrené. Že vraj typ nebol. A to takisto mi to nie je jasné. Že má väčší odnos peňazí doma. To neviem. To vôbec neviem, k tomu to mohlo dať, pretože on nikdy nenosil väčšie množstvo. Nikdy. Pani Valková, jaká je vaša otázka zásadná na vyšetrovateľa, keď už máte tieto informácie a keď hovoríte tak závažné vaše názory, že neveríte tomu, že, ak som to správne pochopil, neveríte tomu, že polícia má v rukách alebo zadržiava ľudí, ktorí zavraždili vášho manžela. Čo hovoríte vyšetrovateľovi a či ste aj nejakým spôsobom takéto vaše podozrenia alebo respektíve presvedčenia už tlmočili orgánom činným v trestnom konaní? Ja si myslím, že by sa ten prípad mal opäť otvoriť, ale uvidíme, až keď teda príde k riadnemu pojednávaniu, pretože 31.12. má byť dohoda o vine a treste s Klinkom, ktorý teda vlastne začal rozprávať o tomto prípade. A až potom, teda, keď bude riadne pojednávanie s tým druhým obvineným, s Radičom, tak myslím si, že vtedy môžeme do toho zasahovať. Teraz myslím, že to ešte nie je možné. Tak ideme robiť, čo sa bude dať. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. No, myslím si, že toto nepotrebuje komentár. Absolútne žiadny. Tu môžete vidieť, toto je to stvorenie, pán Ďurka. Fakt akože veľmi nepríjemný človek. No, čo nám toto dokazuje, že niečo tam nesedí, niečo tam veľmi smrdí. A ako vravím, toto sa tu deje celý život a diať sa to bude, pokiaľ to niekto naozaj všetko nezastaví a nemyslím si, že to je jednoduché, lebo sa to deje toto vo všetkých štátoch a deje sa to normálne, akurát, že sa o tom nehovorí, zakrýva sa to ešte lepšie, ako u nás. A no však môžete sa pozrieť na Juliana Assange, to je živý príklad toho, keď chce štát niekoho zničiť, tak ho naozaj zničí aj na cudzej pôde. No, pán Lipšic a pán Ďurka, máte veľmi, veľmi veľký problém. Budeme veľmi radi, keby sa s týmto prípadom konečne niečo urobilo, aj keď to nevidím nejak rúžovo. Keďže 12 rokov, alebo koľko to tu píšu, počkajte. 12 rokov, toto je, takže 13, dneska je 24, takže 14 rokov súd není schopný odsúdiť vrahov. Dokonca obžalovaný z vraždy právnika sa chystá na slobodu. Výborne. Takže zalúpeš, čo chvíľa bude vonku. No, čo dodať?
vidíte, že predsa len táto justičná mafia tu není 3,5 roka. Diala sa tu vždy, už keď som to hovoril po akcii Hyena, keď som bol vtedy v Infovojne, že to sú vyfabrikované veci, že táto skupina to robí dlhodobo, či už to bolo aj pri zakrývaní inej trestnej činnosti. Máme jediné šťastie, že ako myslím teraz všetky občanov, že sme sa o tomto dozvedeli, že to není len nejaké tvrdenie moje alebo nejakých poškodených ľudí, ktorí sa akože obhajujú týmto spôsobom. Ale máme to preukázané našťastie vďaka tomu, že sa to udialo v politicky exponovaných kauzách a politici sa tomu venovali, ináč si myslím si, že by nás nikto nikdy nevypočul. A vlastne ani nás nepočúval, lebo nás sa tieto prípady netýkajú. Takže asi toľko k týmto zločincom. Ďakujeme ti, pán Hamran, že si nám takto pomohol odhaliť ďalšie pozadie, kde je namočená čurilovská mafia na čele s Lipšicom. Ešte jedna vec na záver. Možno treba povedať, že totižto v ČSOB banke v Trezore mal Valko zavreté nejaké veci a nejaký vyšetrovateľ to musel vyzdvihnúť a niekomu to odovzdať. Zrejme Lipšicovi. Vyzerá to tak. Kto má obsah tohto trezoru, tak ten je namočený vo vražde. Či už ako upratovač pán Lipšic, ktorý vidíte, že jakú dlhú dobu sa venuje tejto nelegálnej činnosti upratovania zločinov oligarchov. A hlavne, ako dlho spolupracuje s justičnou mafiou znaky. A samozrejme z úradu špeciálnej prokuratúry, lebo ako ste mohli počuť, dokonca sa prokurátor ani tam neodvolal kvôli tomu Klinkovmu prípadu. Takže asi toľko. K Válkovi už nebude čo viac dodať, ale aspoň sme to takto mohli nejak ukončiť. Keď bude niečo nové, tak si o tom určite povieme.